Veď vy sa spamätajte. Vy idete obmedziť voľby zo zahraničia. Nie preto, že by polícia potvrdila nejaké manipulácie, pretože polícia odmietla tento návrh o manipuláciách volieb zo zahraničia. Nie preto, že by existovali nejaké dôkazy, ale preto, že vám sa nepáčia výsledky volieb zo zahraničia. A to jasne povedal aj pán poslanec Michalko. Poviem, ako je, keď sme si videli výsledky tých volieb, tak je to extrémne výhodné pre opozíciu. Vychýľuje to v prospech jednej časti politického spektra. Keď to bude na ambasádach, bude to troška vyrovnanejšie. Veď vy sa spamätajte. Korupcia a klientelizmus, ja si myslím, že je ten pravý dôvod, prečo my sa tu dnes bavíme o voľbách zo zahraničia. Takže áno, rovno si to povedzme, tu na nejde o voľby zo zahraničia. Nejde ani o žiadnu bezpečnosť. Ide o to, aby ste sa poistili, lebo sa bojíte, že prehráte v nasledujúcich voľbách. A na záver len jedna otázka, milí páni poslanci a pán Gašpar. Ak vám dnes štatisticky nesedia hlasy zo zahraničia, čo vám nebude sedieť zajtra? Zrušíte celú Bratislavu, lebo bratislavskí voliči vám nesedia? Alebo zrušíte všetkých, ktorí nehlasujú za vás?